Zložitá situácia, v ktorej sme sa v dôsledku koronakrízy ocitli, postupne začala otvárať srdcia mnohých ľudí. A na vlastné oči sme sa aj s našou kamerou viackrát presvedčili, že v ťažkej situácii sa ľudia stávajú ozajstnými ľuďmi, neváhajúcimi kedykoľvek a akokoľvek pomôcť. Ďalším dôkazom ľudskosti sa stal posledný aprílový štvrtok, keď sa na jednom mieste stretli zástupcovia všetkých zariadení v našom meste, ktoré poskytujú starostlivosť pre v súčasnosti najohrozenejšiu skupinu ľudí, našich starkých. Prišli, aby sa jednak počase videli osobne, prehodili nejaké to slovo o tom, kto a ako ťažkú situáciu zvláda, čo ich drží v ťažkých chvíľach nad vodou, a vzájomne sa podporili a navzájom si vliali nádej na zvládnutie celej situácie. Zo stretnutia však neodchádzali len posmelení a optimistickejšie naladení. Odchádzali aj s potravinovou či materiálnou pomocou, ktorá im bola poskytnutá od primátora mesta a riaditeľa neziskovej organizácie Medic M. Všetko to pritom odštartoval vianočný koncert, ktorý sa v našom meste konal minulý rok na Štefana, a teda symbolicky na sklonku apríla bola seniorom odovzdaná nádej Vianoc. Táto myšlienka sa zrodila iste nie v takejto forme zhruba pred rokom, keď zo Žilinskej diecézy nás navštívili na meste a požiadali, či by mesto nepodporilo realizáciu vianočného koncertu v kostole na severe. Samozrejme, táto myšlienka nás hneď zaujala a podporili sme to v plnom rozsahu. A touto cestou chcem znova poďakovať otcovi biskupovi Tomášovi zo Žilinskej diecézy, že si vybrali práve Martin, že ten koncert sa tam uskutočnil, a ďalej nadácii Kandráčovcov, ktorí aj aktívne vystúpili na tomto koncerte a prispeli na túto dnešnú akciu. Dokopy z toho koncertu bolo použitých navyše ako na tie základné výdavky zhruba 3000 eur, a polovica z nich bola rozdelená dnes na pomoc seniorom v jednotlivých strediskách v Martine. Pán Kandráč odozdal vlastne šek z jeho nadácie v hodnote 1500 eur. Nevybral si nás pán Kandráč, ale pán primátor, za čo mu chcem veľmi poďakovať. A samozrejme, my sme hneď povedali a spolu sme hovorili, že chceme túto finančnú čiastku rozdať všetkým zariadeniam, ktoré sú v Martine. Je ich 5. My sme sa pôvodne dohodli, že preberie to ako jedna DSS-ka za celý Martin, ale naozaj od začiatku tá myšlienka bola taká, aby toto bola všeobecná podpora pre všetky domovy dôchodcov a sociálnych zariadení v meste Martin. Takže ja chcem poďakovať pánovi Matejovi a za to, že to zorganizoval a naozaj takto pomohol, aby tieto prostriedky boli iste v minimálnej miere, ale boli rozdelené medzi všetky DSS-ky v Martine. Balíčkov bolo 385, teda pre každého jedného klienta z 5 zariadení. Ide o ľudí, ktorí sú už dlhé týždne doslova odrezaní od sveta, sú zatvorení v zariadeniach bez prakticky žiadneho kontaktu so svojimi najbližšími. Samozrejme, že pracovníci zariadení sa o nich s láskou starajú a robia pre nich aj nemožné, no ten bezprostredný kontakt s rodinnými príslušníkmi starkým nenahradí nikto. A navyše, dnes im rodiny príslušníci nemôžu do zariadenia priniesť to, čo majú najradšej a čo prospieva ich zdraviu. Najmä taká myšlienka skrsla vlastne, že v prvom rade chceme podporiť tých klientov, ktorí sú v tých zariadeniach, sú izolovaní od svojich príbuzných, a v prvom rade sme sa rozhodli, že kúpime im ovocie. My sme samozrejme zakúpili nielen ovocie, ale mysleli sme napríklad aj na diakóniu. Veď oni tiež robia prácu s ľuďmi, tie sú to seniori, tie sú to vlastne bezdomovci, ktorým treba pomôcť, takže aj im sme kúpili konzervy chleba, a samozrejme mysleli sme na všetky zariadenia, to znamená, že sme kúpili postelné plachty, aby vlastne tie zariadenia mohli aj toto využiť a mohli na pána primátora, na Ondra Kandráča v dobrom spomínať. My sme samozrejme súcitíme aj s našim
zariadením, ktoré bolo najviac postihnuté, Dom svätého Martina, tak sme im, keď by sme to prepočítali na počet lôžok, tak sme im dali vlastne najviac tých plachiet, aby im vlastne toto pomohlo. Nad zariadením Dom svätého Martina sa pred viac ako dvomi týždňami zatiahli čierne mračná. Smrteľný vírus tam udrel plnou silou, keď z otestovaných 26 klientov bolo pozitívnych až 25 z nich a nákaza neobyšla ani 11 zamestnancov. Dom svätého Martina sa tak stal zo dňa na deň najmedializovanejším a jedným z najpostihnutejších zariadení na Slovensku. Momentálne je situácia stabilizovaná, klienti nemajú vážne prejavy, v podstate je mierny priebeh ochorenia, takže toto zariadenie slúži aj ako to koronacentrum. Hej. V podstate dievčatá sú disciplinované, všetci sú napomocní, klienti to zvládajú v rámci možností, keďže nemohli byť na pobyte ani na záhrade, takže veľké, veľké vďaka kolegyňam, ktoré ich sa snažia nejako motivovať, sú ním aj členovia rodiny a tak. To bolo výborné, naozaj bola tam aj spätná väzba od členov rodín, všetci podporovali personál, každý im veril, že skutočne toto je situácia, ktorá sa môže stať úplne každému jednému z nás a boli veľmi milí, ako pekné odkazy s pomocou, s nezištným hocičím, k čím by mohli, chceli prispieť potravinami, drogériou a tak ďalej. Lenže keďže sme boli uzavretí, nebolo možné takýmto spôsobom pomáhať. Ale za to si veľmi ceníme to, že aj to blízke, aj ďalšie okolie malo ten pozitívny prístup k tomuto stavu, ktorý tam nastal. Aká je tá situácia teraz, možno čo sa týka tej pomoci? Je niečo, čo by ste naozaj nevyhnutne potrebovali? Možno by sme aj touto reportážou motivovali ľudí? Určite sú to dezinfekčné prostriedky, drogeria pre klientov, pretože členovia rodín nemajú možnosť prístup ísť tam, doniesť im bežné záležitosti ako dobožku, alebo čaj, alebo proste takéto, že sú zvyknutí si dať salámku na chlieb, čo im nosili členovia rodín, presní dávky, čo sme teraz dostali ovocie. Toto sú bežné veci, čo im v rámci zariadenia nosili členovia rodín a tí teraz sú odstavení. Čiže tí telefonujú teraz videotelefonáty od sestričiek, aspoň cez ten maličký videozáznam medzi sebou komunikujú, tešia sa z toho, vidia si tých svojich blízkych, ale nemôžu im zatiaľ momentálne v rámci tých opatrení nič konkrétne doniesť, pretože je to v tomto dosť nebezpečné, aby náhodou sa niečo nestalo. Takže predpokladám, že aj tento dar, ktorý ste teraz dostali, tak mimoriadne pomôže vašemu zariadeniu a teda hlavne vašim klientom. Určite áno, lebo sú tam vlastne ovocie, sú tam presní dávky, sú tam nejaké čisté plachty, takže toto sú veci, ktoré majú rádi tí klienti, že majú to také svoje, svoj prídelík a svoje, že si to môžu zjesť a majú z toho rado, že toto je to, čo mi niekto poslal. Určite si to budú veľmi vážiť, lebo sú to pokorní ľudia. Koronavírus je nebezpečný hlavne pre najstaršiu generáciu a žiaľ toto sa potvrdilo aj v zariadení. V čase nášho natáčania sa už museli vysporiadať so smutným odchodom klientov a žiaľ cez víkend sa počet obetí zvýšil. Je to ťažká situácia, ale keďže títo klienti mali súbežne veľmi závažné, ťažké ochorenia, ktoré ani napríklad bežná chrípka alebo angina bola by pre nich fatálnym následkom a koronavírus je o to silnejší, takže tam bolo súčinnosť tých ťažkých diagnóz, ktoré boli dôsledkom toho, že nám títo ľudia odišli. V rovnakom čase, keď boli hromadne testovaní klienti a zamestnanci Domu svätého Martina so žiaľ desivými výsledkami, s napätím sa čakalo na výsledky ďalšieho zariadenia. Hromadne boli testovaní klienti aj zamestnanci Centra sociálnych služieb na Ľadovni. Otestovaných bolo všetkých 100 klientov a 69 pracovníkov. Našťastie, v tomto prípade sa rovnaký scénar nezopakoval a všetkých 169 testov vyšlo negatívne. Výsledky sme sa dozvedeli večer. Bol to obrovský kameň, ktorý nám spadol zo srdca, lebo aj napriek tomu, že sme robili všetky opatrenia, viete, prakticky môže to človek priniesť odniekiaľ, že si neuvedomí, že sa niekde chytil a neoddezinfikuje si ruky. Stále na to dbáme.
vlastne hneď pri vstupe do zamestnania, keď prídeme my do práce, tak máme dezinfekčný prípravok, takže i hneď prvú vec, ktorú robíme, dezinfikujeme si ruky. Takže ako potešilo nás to, že sme dopadli veľmi dobre. Ale ako hovoríte, obozretní ste stále a naozaj mimoriadne zodpovední. A tá zodpovednosť je hlavne na vašich pleciach, pani riaditeľka. Takže čo vám dáva tú silu zvládať tieto ťažké dni? Myslím si, že aj to, že mám okolo seba dobrých ľudí. Myslím si aj spolupracovníci, kolegovia v práci. Snažíme sa, sme ako jedna partia. A ja z môjho takého súkromného ešte musím povedať, ja som človek veriaci a veľa ľudí mi telefonovalo alebo písalo SMS správu alebo na internet, že sa za nás modlia. Aj naše babičky niektoré sa stretávali tak, že 3-4 sa stretli v kaponke a modlili sa, aby nám to dobre dopadlo. Naďalej pokračujeme v tých opatreniach, ktoré sme mali určené. Naďalej dezinfikujeme niekoľkokrát denne, naďalej nosíme rúška, nosíme rukavice. Opatrovateľky nosia štít alebo okuliare. Že aj keď sme všetci negatívni, čo je v tejto situácii dobre, že negatívni, tak opatrenia robíme naďalej. Aj Monika Bátoriová si mimoriadne váži pomoc všetkých, ktorí sa im v tomto ťažkom období neotáčajú chrbtom. Práve naopak, plnou náručou materiálnej, ale aj psychickej podpory dávajú tomuto zariadeniu nádej na zvládanie náročných dní. Tiež sme veľmi radi, že si spomenuli aj na nás, na našich starkých a starké. Veľmi pekne ďakujem v ich mene. Je to pekný príklad solidarity, že dajme tomu, niektoré tie žienky možno, že prišli o prácu alebo momentálne nepracujú, ale vedia využiť tie svoje sily a aj nám osobne boli darované. Jedný z tých prvých rúšok sme dostali darom. A veríte tomu, že toto, čo máme teraz v sebe, si zachováme aj do tých ďalších dní, že to potom nezanikne? Bola by som rada, keby si ľudia uvedomili takú súdržnosť jedný voči druhým, lebo naozaj tie naši starky zostali takí odrezaní od tých svojich blízkych. Predsa aj keď majú telefóny, máme balkónové stretnutia, máme videohovory, ale tie osobné návštevy sme úplne zakázali, alebo teda zakázali. Tak sa snažíme tak, akože my byť ich rodinou, chodíme k ním individuálne na izby, porozprávať sa, lebo to je to, čo oni niekedy robili s tou svojou rodinou a teraz to nie je možné. Ďalším zo zariadení, ktoré v našom meste poskytuje starostlivosť a opateru našim najstarším spoluobčanom, je domov sociálnych služieb Benetrix. Aj tam dennodenne zápasia s pochmúrnymi myšlienkami, čo ak náhodou. Ale na druhej strane, aj oni sa navzájom zomkli, robia všetko pre zachovanie zdravia svojich klientov a aj oni vnímajú tú pomoc vonku. A práve tá im dáva silu zvládnuť koronakrízu. Je to fantastické, koľko pomoci dostávame zvonku, či už sme dostali štíty, ale aj tá dobrovoľnícka činnosť. Nieraz sa nám hlásia študenti, ktorí sú ochotní pomôcť v danej situácii. Je to veľká pomoc pre našu spoločnosť, samozrejme. Určite je to ťažké, nielen pre klientov, ale aj pre zamestnancov. Zamestnancov máme rozdelených do dvoch skupín, ktorí sa medzi sebou striedajú, aby neprišli do styku. Čiže v prípade karantény, aby si vedeli pomôcť. A predpokladám, alebo teda určite vo vašom zariadení funguje všetko tak, ako v tých ostatných, naozaj prísna dezinfekcia, kontrola zdravotných stavov a podobne. Ale zaujíma ma, ako držíte možno v tej psychickej pohode tých svojich klientov. Dá sa to naozaj v tejto ťažkej situácii a zvlášť, keď počúvame naozaj o mnohých tých negatívnych správach z jednotlivých zariadení? Nie je to jednoduché. Tí klienti nieraz nerozumejú tomu, že nemôžu vychádzať, že majú prísnu karanténu aj oni. Samozrejme, snažíme sa im umožniť aspoň posedenie na terase. Sociálne sa im venujú, takže robíme, čo môžeme. Veľmi emotívne súčasnú situáciu vníma a prežíva riaditeľka neziskovej organizácie Senior Martin, teda ďalšieho zariadenia sídliaceho na území mesta. Itku Čipkalovú hlboko zasiahlo, čo sa udialo v dome svätého Martina a aj dnes len veľmi ťažko hľadá slová. Hrozná informácia. Ja už odtedy musím povedať, ja to veľmi zle prežívam. Pevne verím, že sa nič také nestane a že všetci budú zodpovední a budú dodržiavať všetko, čo sme si povedali. A
čo treba dodržiavať, aby sme tých detkov a babky ochránili. Ťažká situácia, v ktorej sa ocitol Dom svätého Martina, ešte viac zomkol pracovníkov aj tohto zariadenia, ktorí si uvedomujú svoju zodpovednosť tak voči klientom, ako aj ich príbuzným. A dennodenne robia všetko preto, aby svojich klientov hlavne uchránili pred nebezpečnou nákazou, ale zároveň, aby ich udržali aj v psychickej pohode, čo je v tomto období mimoriadne náročné. Naši klienti uzavretí v zariadení bez pomoci príbuzných, dá sa povedať, ktorých nemôžeme ad jedna púšťať dnu pre karanténu, ad jedna príjmať od nich tú pomoc, ktorú mali predtým, hej, v podobe nejakých desiat a olovrantov. Zabezpečujeme všetko cez dodávateľa stravy, takže sme vďační za túto pomoc. Ide o mimoriadne ťažkú situáciu nielen pre klientov, ale aj pre samotných pracovníkov zariadení. Čiže ako máte nastavené toto, aby naozaj, povedzme to tak ľudovo, aby ste sa z toho nikto nezbláznili? No, to je také, že to nikdy neviete, že kedy to príde, kto sa z toho zblázni, kto to ako vnútorne znáša. Navonok to zatiaľ znášame, musím povedať, dobre. Nemám zlý pocit z personálu, práve naopak, musím ho vyzdvihnúť. Sú veľmi zomknutí a musím z celého srdca za to poďakovať, že sa tak držia, že sú takí naozaj družní a vzájomne si pomáhajú, či na oddelení, či s klientami, hej, či som opatrovateľka, či som sociálna sestra, či som vydajnička stravy, proste vzájomne všetci všetko pre klientov. Aj toto svedčí o tom, že Martin je kultúrne mesto, že už som to povedal aj na tom koncerte, že konečne aj Centrum kultúry Slovákov, a aj toto dokazuje, že vieme sa podeliť medzi sebou, aj keď ide o málo, ale je to o vyspelosti, je to naozaj o tej súdržnosti a je o to veľkosti Slovákov. Treba v tomto období otvoriť srdce a podeliť sa. To je moja zásada, ako vznikol korona, tak vlastne je to veľmi dôležité. Ja by som chcel nielen mojim zamestnancom poďakovať, ale všetkým opatrovateľom, opatrovateľkám, zdravotným asistentom, zdravotným sestám, lekárom, sociálnym pracovníkom. Odvádzajú veľmi dobrú robotu. Chcem mi naozaj aj za všetkých mojich kolegov z hlbokého srdca poďakovať. Nech spolu vydržíme, je to veľmi ťažká robota. Klientom týchto zariadení chcem naozaj zapriať zdravie. Nech tie počty nakazených na Slovensku sú už od zajtra nulové a nech žiadny klient, nielen Martin, ale nikde na Slovensku sa nebojí, že sa infikuje týmto zákerným vírusom. No a budem sa tešiť, ak Slovensko, ono je vzorom aj doteraz, ale ak a nadiaľ bude vzorom a že ľudia si budú vážiť jeden druhého, že sa budú chrániť a predovšetky budú chrániť tú najzraniteľnejšiu skupinu, a to sú dôchodcovia.